Takže čaute, tu je Dex Hopper a vítajte u nového dielu Shakes and Fidget. Takže sme tu na S1 z SF Game, takže sme tu a ideme si pozrieť, mám tu cech nám pípa, že sa to neznášam, takže ideme do podzemka sa pozrieme. Už som bol dneska na účte, takže už som bol chvíľku na účte, takže ideme. Takže ideme na to veš pozrieť, už máme konečne do 20 poschodie. A mám tu aj jedného kámoša, takže, no predstav sa. Vavo, čau tebe, dnes mám producenta, som tu spolu s Dex Hopperom, takže... Ježiš. Vyzerá nádej, nie? No, nevadí. Takže ideme... Dobre, tuto už máme, ideme na Mareka Šulca. YouTubáci. No, dobre, Jasne. Podzemko najlepšie sa lepší sa. No, to nejde. A ty si šikovný, ty si klikol na šťastie. Čo si dáme? Na chodbíra. Čakajte, jeho zavolali. Tak, toto sme nečakali, že ho zavolajú, tak pozrieme sa tu do zbrojírny. Čar obchod ešte. Potom som vás chcel ukázať, čo to je taká, no, ja som to nevidel, to už som vám ukazoval vlastne. Kúkajme cech. Tváci, tamto. Ja tu nie je uvolený účet, takže ideme. Takže ideme na SF Game S15CZ. Takže sme tu na DJ-ovi Šimonovi, čo je vlastne no, toho Šimona účet. A on už tu má, ono, to vidíme. Podzemie má on takto. Je level 90, kúkneme cech. No, 149, dobrý, to co? No, ideme, dáme tu laťačko. Toto, dobre. A toto máme zatiaľ, takže... Fú, čo by sme zatiaľ stihli? Počkajte, to už máme. No, toto už máme, takže si dáme toto, dobre. Tuto máme? Nemáme, tak tu by sme si mohli dať. Á, pre práca na chvíľku si zarobím a premeníme si to. Takže... Tu nič nemáme nového. Ideme zatiaľ do arénky. Dobre. Čo by povedať? Sa vám tu vrátil. Jop, som tu. Takže zatiaľ sme už pozreli všetkých hráčov. Na S15 CZ, S15 CZ, S1 CZ, takže tu sme boli. No, tu to nebolo, nie. No, tu môžeme ísť na DJ-ovi Šimonovi. Ale podzemko, bol si? Áno, bol som podzemko. Na koho? Nebol som. Ja iba som ukazoval, nemáš ešte, máme ešte 50 minút, lebo si musel byť pred chvíľou. Takže toto si môžeme prečítať, aj keď to nikoho nezaujíma, takže ideme na ďalšieho, takže ideme tuto, tu si kúkneme, tu si môžete prečítať, ale nič tam nie, takže ideme na ďalšieho, takže toto, tu si môžete toto prečítať, pozrite svoj kanál, Koho to zaujíma? A toto zaujíma všetkých, takže si to môžete kúkať dokedy chcete, takže takto. Je to stopnite pre istotu, nie? No, Ešte zrejme to pozrite hodinu pre istotu. toto si ešte môžete prečítať, aj toto si môžete prečítať. Takže čo by som si zatiaľ mohol dať? Také. Takže si dáme toto zatiaľ. A mohli by mi na S1 na koleji robiť. Ináč, aj to by sme mohli ísť, takže ideme ešte na jeden. Nech to video má aspoň cenu. Game. S1. No, S1, čakaj.
Prepáčte takýto, to mi tak nechťac. Počkaj, Čakaj, okej. počkaj, ja. Počkaj, tu sa prihlásilo. No, Lukásek, dočkaj. No, môžeš písať. Ja som zabudol. No, dúfam, že si ho nezabudol, lebo... To by bol fail. Počkaj, toto nie som si istý. Dobre. Dobre, a ešte... Teraz hráme. Áno, tu máme Crazy Rabbit v cechu daj. Bo ma vylúčili z cechu, takže som si musel vyrobiť vlastne. Ja som sa vylúčil z cechu. Takže, kto ste to môžete ísť do tohoto cechu, kľudne mu napíšte do komentu. Lepšie. Kľudne napíšte a takto. No. Počkaj, nekľudne musia písať. Počkaj, ideme po celko hlavného gremlina, alebo teraz dáme šťastie. Najprv sa budem. Ale na čo? Ja sa nebudeme sopať. Tak čo je? Počkaj, toho to nebylo. Nechcel. No, postaviť. A teraz by sa nám hodilo. Počkaj. S15 ešte. Ísť na... Ne. Bloodman, toto ináč je môj účet, takže... Počkaj, nie, ja... Áno! Ja neviem jeho heslo. Postavička... Áno, takže toto je Bloodmanik. A počkaj, niekto ma pozval do cechu nejaký oný Markšu. Fuj, je to. Poďte. A ja darujem zlaťaky, aby sme mohli ísť na Tu je Marek Schulz. Ne, kde je Marek Schulz? Ja neviem, kde je Marek Schulz. Za to zlato. To stojí. Nie, počkaj. A dáme útok. Nemáš peňažky na... Máme. Vidíš, máme. Napríklad na Oskaja. Počkaj, čo mám v opise? Jo. Ja byť silný, bystrý a hlavný, chytrý, inteligent, ty si ale ja na teba zautočím a vypadám. No, on... Áno. Magic fail, presne. Á, nevadí, ja som budem mať pizzu. Presne. Prečo? Lebo... Nechce sa mi strihať. Ma to núti strihať. Nenútim ho strihať, ale ten, čo tam mal, že... On hovorí, že... Počkaj, choď ešte raz na toho. Ne, počkaj, máš tu onu hospodu. Hej, čo? Ne, počkaj, blíka ti pech! Dočkaj, že ešte všimnutý. Ja nebyť všimnutý. No, blíka mi tech a čo? A prdnákov akurát. Pod padákom ešte aj. Kúra s makom pod padákom. Čo si dáme? Počkaj! Do srandy si dáme toto. Počkaj. Skype. Prepáčte. To si vykliške. Toto už asi dám preč. Takže táto tu máme ešte minútku, tu si počkáme 12 minútiek a toto sme ešte neboli, takže ideme na hospodu. A pozri. Masitý golem, masitý. Ne, áno, možno. Toto. Nie. Ten je menší level. Ideme na masného golema. Je masný golem. A skoro si ho dal, Skoro, ty vole. Skoro sa nepočíta, nevadí. Takže ideme na ďalšieho, takže toto je presne Bloodman a Ninkus. To čováke. Takže toto si predáme a môžeme ísť... Ne, počkaj. Ale nie. A mohol si to predať. Hej? Teda iba tie rukavice. Hej. Nevadí, máme synné zlaťakov, takže si rýchlo vylepší. Jaj. Ja som zapútol. Že máš henten. Debil. A toto video tak môže trvať, dajme tomu 15 minút. Toto zatiaľ mohlo byť nejakých 5 minút, alebo koľko áno. Ani, no. Tak toto dáme, ja som na nejakých 10 minút, takže zatiaľ to neviem, ale nie? Prosím. A potom za chvíľku urobíme možno nejaký vlogík. Vlogík, ale so mnou určite nie, pretože ja... Prečo? Pretože Dayshopper si vymyslí vždy takú výbornú chvíľu, keď ja nemôžem ísť na vlogy. Prečo by si nemohol ísť?
Lebo A teraz by sme mohli na ľudí. Teda nemôžem, ne. Vidíš, nie si tu. Som tu. Počkaj, niečo skúsime. Flames are for ever. No comment. Je to... Prečo píšeš po česky? Kto ti to dovoluje, Pozor na kámo? Lukáškovi. Aha, čo si vlastne unlockol? Ale vidí tam unkou, nie No a čo to je utkno? Hapči. Takže počkajte, hapči. Dobre, takže idem zase ja hrať. Pusti to. Som skoro vylamil paliček, ale nevadí. Lukášovák. Aha, toto už hráme. To už bola hospoda. Ne. Jo. Ideme ešte na jednu učenie na srdca. Sofogame.cz. Ideme na svet, neviem, či to je svet 7 alebo 4. Nie 7, nie, fuj, tam som úplne. Vidíš, môžeme skúsiť 7. Takže ideme na... A to si Počkaj. založil babky, čo to? Rabbit. Zmenil si niečo. 23, počkaj. Uvidíme, či tam je. Ježiš, on si zmenil hojstvo, ja ho neznášam. Tak ho na bavku. Čo? Takže dostal som taký nápad, že môžeme ísť teraz. Vyrobíme si od jednotky. No, áno, takže do komentu napíšte, ako by ste chceli nejaký svet. Aha, presne. No, ale český hlavne svet. Nie, anglicky. Budeš ticho. A my si tam vytvoríme nejakú postavu a budeme hrávať a budeme ju natáčať. A nedáme zjednať SK, vidíš? Nie, tam som už počkať. To bude vlastne koniec videa. Čakaj, pozrieme sa ešte. Daroval jak. Ty seš chytrý. Jak? Títo ľudia nie sú Počkaj. Čo? Ty si tam dôstojný? No. Najlepší. Ty vole, ty si tam najlepší hráč. Nie, ešte tu... Väčší sa mi chceš oveľ. Áno, 224. Prečo mu nedá hlavného 200? Lebo ho nechce. No, takže toto bude zase koniec videa. Ľúči sa s vami X Hooper. Teda Lukasik 1. A vlastne idú X Hooper. A Simon. Bebo. Bebo. Ty copyright. Ježiš, čo robíš? Si ma džugol. Ja som ťa nedžugol. Ja sa s týmto hrám a ty ma to džugáš. Ale o tom, že ty kazíš to video tým, jak sa s tým hráš. Nevadí, ja sa s tým hrám. Teraz sa ti bude točiť v obraz videj. Ja viem, no. Takže čaute, toto je konec videa a uvidíme sa pri našom ďalšom možno vlogu. A potom, ešte niečo chcem povedať, že budeme natáčať z Minecraftu, že? Aha, no dneska možno ešte natočíme ďalší vlog na Minecraft. Nie vlog. Teda, LP, no, ale dneska bude určite. Áno, dneska buď bude... z Minecraftu, alebo zo Skyrimu. Ak niekto pozná Skyrim. Ale ja budem asi na Minecraftu iba natáčať. No, veď, môžeme aj zo Skyrimu. Dobre, môžeme aj zo Skyrimu. Takže tam už sa teraz vyučíme sami. Dobre, takže čaute, toto je konec videa Ja som tam milujem. a čaute. A čaute. Sa to vypína, dosť. Aha,